hlavných úlohách v slovenskom znení Lucia Hurajová, Emanuel Hasson, Lenka Košická, František Kovár, Juraj Kemka, Ivan Šandor, Helena Geregová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Petra Vajdová, Lucia Gažijová, Štefan Skrúcaný, Dušan Sabo a ďalší. Nadie me lo quita, siempre seré yo su dueña, por la que no duerme, por la que se muere, por la que respira. Yo soy su mujer. Skrytá vášeň. Naša milá sestrička Líbia, vieš? Vravím ti, Franko, naša sestrička začína vystrkovať pazúriky, ale beží vlkovi rovno do papule. Čo ty na to? Prosím ťa, o čom to hovoríš? Nerozumiem ti. Je tajnostkárska a môže sa dostať do problémov. Tomu už rozumieš? Ale nezveličuj. Čo máš stále proti Líbii? Čo keby si ma konečne vypočul? Tajne sa stretáva s nejakým chlapom. S akým chlapom? Nikdy som ju s nikým nevidel. No jasné. Pretože ty ani nevieš, na čo nosíš hlavu na krku. Vôbec o nič sa nezaujímaš. Takže ti vôbec nevadí, že naša milovaná sestrička Líbia už má asi milenca. Počuješ? Líbia má milenca. Sa považuješ každého. Ak sa náhodou zarozpráva s chlapcom od susedov, hneď si vymyslíš ľubostný príbeh. Franko, toto nie je vymyslené. Vážne? A nehovorím o susedoch. Ani o chlapcovi, čo nosí mlieko. Ani o obuvníkovi, ktorý jej rozpráva blúdy vždy, keď ide okolo. Je to asi niekto, koho nepoznáme a je s ním zapletená už dlhší čas. Vieš, že to nie je pravda, Oskar. A teraz je s ním. Neviem kde, ale iste sú spolu. Vôbec sa mi to nepáči. Tá nehanebnica si robí, čo chce. Zbláznil som sa do teba. Som si istý, že to už trvá dlho. To dievčisko si určite myslí, že na nič neprídem. Ale mýli sa. Medzi nebom a zemou sa neutají nič. Tomu jej tuláctvu musím rýchlo urobiť koniec. Podľa mňa ti príliš pracuje fantázia. Už s tým prestaň, nezabúdaj, že hovoríš o našej vlastnej sestre. Veď práve, prečo by som si vymýšľal?
Vidím, že mi nechcete uveriť. Jeden trčí celý deň v lúpej pekárni a druhý vymetá bary a necháva si od nejakej sprostej štetky vysávať mozog. Ale ja som iný. Ja nie som padnutý na hlavu. Nedovolím, aby naša sestra tak hlboko klesla. Prestaň už Líbiu ohovárať. A čo mám podľa teba robiť? Mám byť ticho? Mám iba nečinne hľadieť, ako sa z našej sestry stáva pobehlica? Čo? Prestaň už konečne tvárať! Vieš, že pri mne sa nemáš čoho báť. Rozumieš? Musíš mi dôverovať. Ľúbim ťa, Líbia. Vieš, že ťa ľúbim. Veľmi ťa milujem. Dosť! Juan! Nehovoríš o takej pobehlici! Nezabúdaj, že ide o našu sestru! Pusti ma! Musíš si ju vážiť. Musíš si ju vážiť viac než čokoľvek na svete! Počuješ? Ešte raz to zopakuj a pripálim ti jazyk na platni. Potom ju konečne necháš na pokoji. Aj keby si ma zabil, nebudem sa nečine pozerať, ako sa z našej sestry stáva pobehlica. Je to tvoja sestra! Dosť! Nechcete mi veriť? Mám dôkazy. Čo vy na to? Také dôkazy? Neprestajne voľa kam chodí. Dnes vravela, že ide na trh na rohu. Ale už sú to 2 hodiny a stále jej niet. Mala nakúpiť veľa vecí, Oskar. V skutočnosti sa stretáva s tým mužom. Ako vieš? Ja to neviem. Nevidel som ich. Ale v obchode. Tam to vedia, pretože si od nich často požičiava telefón a podľa toho, čo začuli, volala milencovi. Čo povieš? Pusti ma. Hovoríš to vážne? Znamená to, že našu sestru ohovárajú už aj v obchode? Takú vážnu vec si musím overiť. A urobím to hneď teraz. Čo tu vyzvedáte? Mňa sa vypytujete zbytočne, my zásadne neklebetíme. Povedali sme iba, že vaša sestra u nás trávi veľa času rozhovorom s mužom. A to je pravda. Určite je to jej frajer. Odkiaľ viete, že naša sestra má frajera? Nevymýšľajte si klamstvá. Moja žena si nikdy nevymýšľa. Vždy hovorí len čistú pravdu. Aj moji synovia ju videli nastupovať k tomu chlapovi do auta. Ku komu? Jednému z tých, čo si myslia, že za peniaze kúpia všetko. Dokonca aj pekné, mladučké dievčatá. Juan, nechaj ho. Chceš povedať, že moja sestra sa predáva, ty podliak? Pusti môjho manžela! Počuješ, pusti ho! Vysvetlite mi to, inak za seba neručím. Líbia je slušné a počestné dievča. Keby bola počestná, nešla by s prvým, na ktorého natrafí. Ten mizerný klamár! Pusti ho! Pusti ho! Počuješ? Prečo viete mňa? Ja bránim! Len mu daj, tak! Pár dní budem zaneprázdnený. Rád by som ťa videl na budúci štvrtok. Dúfam, že prídeš. Prosím ťa. Prídem rada. Počkaj. Vezmi si. Nie, prosím ťa, nedávaj mi peniaze. Vezmi si ich. Kúp si za ne niečo pekné. Dosť, Franko. Au! Hortensia ti narobila poriadne škrabáce. Áno, ale už prestaň páliť to ako fras. A ty mi povedz, na čo si vyvolal tú šarvátku? Na čo si pred Juanom pretresal klebety susedov? Nevieš, aký je tvoj braček výbušný, či čo? Lebo ja nemienim Líbiu kryť. Na to si tu ty. Ale za to, že ty si zaľúbený do Flandry, nemusí sa stať Flandrou aj naša sestra. Hej. Poď. Hej. Prestaňte sa hádať, lebo vás obidvoch preplieskam. Úplne stačí to, čo sa deje s Líbiou. Tak dajte pokoj. Lukáš, čo robíš? Nič. Čo skrývaš, Líbia? Čo máš v ruke? Ukáž, čo tam máš. Juan, prečo ju biješ? Čo? Len sa pozrite. Pozrite sa na toto. Len sa pozrite. Nemôžem tomu uveriť. A teraz mi povieš čistú pravdu. Kto ti dal tie peniaze?
Nech nám to vysvetlí. Chcem vedieť, kto ti ich dal a za čo. Nič vám nemusím vysvetľovať. Líbia, už o tom klebetia všetci ľudia zo štvrte. Povedz nám radšej pravdu, tak to bude lepšie. Naozaj neviem, o čom to hovoriť. O mužovi, s ktorým sa tajne stretávaš. Povedz nám pravdu. Vraví sa, že máš milenca. Líbia, medzi nami nesmú byť tajomstvá. Prosím ťa, nič nám nezatajuj. Dobre, tak áno. Áno, stretávam sa po tajomky s mužom. A čo? To čerta, ja ju zabijem! Prestaň! Neblázni, Juan! Ovládaj sa! Zabijem ju! Dobrý deň, Don Bernardo. Ako sa máte, Eva? Všetko v poriadku? V podstate áno, no len čo odídete, telefón neprestane vyzváňať. Kto ma hľadal? More ľudí. Nemôžete sa len tak stratiť. Stále vás niekto potrebuje. Nezabúdajte, ste dôležitá osoba. Hovorím, je to človek veľmi vážený. Veľmi dôležitý. A s dobrým postavením. Zoznámila som sa s ním náhodou a naozaj som si nikdy nepomyslela, že robím niečo zlé. Prečo si nám nič nepovedala, Líbia? Lebo som sa do ňoho zaľúbila. A on sa zaľúbil do mňa. A keďže viem, že sa vám nepáči... Už si s ním spala? Odpovedz mi. Slovami. Nie gestami a pozeraj sa mi do očí. Tak čo, spala si s ním? Spala. Hej, prestaň. Ak si myslíš, že si budeš robiť, čo chceš, veľmi sa mýliš, Líbia. Veľmi sa mýliš. Ako starší brat mám právo ti to hovoriť. Aj my sme jej bratia, Juan, a ja ti nedovolím, aby si ju takto bil. Bitkou sa nič nevyrieši. Nechaj to na nás, dobre? Prečo si myslíš, že vás poslúchne? Ha? Odpovedz! Neposlúchne vás! Pusti ma! No. Takto sa nám odplácaš za starostlivosť. Môžeš sa hanbiť, Líbia. Nedali sme pozor a zaplietla si sa s prvým sukničkárom, ktorý ti skrížil cestu. Juan, ja ti prisahám. Prisahám na Boha, že je to dobrý človek. Povedz mi, o koho ide, kým sa naozaj prestanem ovládať, Líbia. Ako sa volá? Nepoviem. Vyhľadal by si ho zabil len za to, že sa do mňa zahľadel. Nikdy. Nikdy ti to nepoviem. Nedozvieš sa to. Čo je nové? Nič, človeče. Nič. Nechápem. Sedí v izbe a nepovie ani slova. O tom chlapíkovi nám nepovie nič, aj keby si ju zabil. Myslím, že je do neho zbláznená. Celé mi to pripadá ako zlý sen. Nebudem mať pokoj, kým nezistím, s kým má dočinenia. Líbia dôveruje Frankovi viac ako má. On by ju možno presvedčil. Možné to je, ale veľké nádeje si nerob. Franko myslí len na tú speváčku, celkom ho opantala. Zaručenie je za zbare a očumuje tú odpornú žensku. Prosím vás, vážení páni, buďte takí láskaví a odíďte. Prosím, potrebujem byť sama. Keď skončím, s radosťou sa vám budem venovať. Ďakujem.
A vy? Čo vy tu robíte, chlapče? Len som vás prišiel pozdraviť a osobne vám zablahoželať. Veľmi vás obdivujem. Hej? Tak ako tamty, ale tiež som ich vyhnala. Nepríjmam návštevy. Už dávno som chcel vojsť, ale nenabral som odvahu. Chcem sa s vami len pozhovárať. Dobre, tak sa vám to podarilo a teraz už choďte. Musím sa pripraviť na ďalší výstup. Nevyhadzujte ma, Rosária. Dajte mi ešte chvíľočku. Chodím sem každý deň, sedím priamo pod pódium. Ďakujem vám za oddanosť, ale mám veľmi málo času a vy ma začínate zdržovať. A nemohol by som za vami prísť neskôr. Pane Bože, chlapče, vy ste hluchí? Okamžite odíďte, lebo inak budem nútená zavolať ochranku. Emilia. Nie, to naozaj netreba. Nie. Len mi dovoľte byť vo vašej blízkosti, pretože vás veľmi obdivujem. Idem. Dovidenia. Náhodou je to veľmi pekný chlapec. Áno, Emilia. To je veľmi, veľmi pekný chlapec. A chodieva sem denne. Teším sa, keď ho zazriem v publiku a venujem mu väčšinu svojich piesní. Prečo ste k nemu boli taká chladná? Pôsobili ste nahnevanie. Á, Emilia, mladíci ako je on, žiaľ, nie sú pre mňa. Ja si nemôžem dovoliť strácať čas. S takýmito deťmi. Líbia, máš ma rada? Veľmi. Veľmi. Aj Oskara, aj Juana. Všetkých troch vás zbožňujem. Mám vás rada, aj keď ma neviete pochopiť. Hej. Ak nám povieš pravdu, Líbia, budeme sa snažiť pochopiť ťa. Musíme tvojho milého spoznať a trochu sa s ním porozprávať. Ak je to dobrý človek a má ťa úprimne rád, netreba sa ničoho obávať. Tak čo, predstavíš nám ho, Líbia? Urobíš to? Láska, je ti niečo? Nie, nič mi nie je. Celou cestou si mlčala. Pripadáš mi nervózna. Vravím ti, že mi nič nie je. Bernardo, buď taký dobrý, vráťme sa. Nechcem ísť dnu. Čo je to s tebou? Čo sa deje? Prečo mi to nepovieš? Nie, nič sa nedieje. Jednoducho... Skrátka, poďme preč. Bernardo, nechod dnu. Toto sú tvoji bratia. Áno, nejako sa všetko o nás dozvedeli a chceli s tebou hovoriť. Takže toto je ten muž. Veď je to hanba, Líbia. Toto nie je muž, ktorý by ťa bol hoden. Veď by ti mohol byť otcom. Prašivý starec. Poďme postupne. Som starší človek, ale som slušný. Keby som bol prašivý, vaša sestra by si ma iste nevšimla. Čo ste teda zač, seňor? Zlodej, komediant alebo čo? Juan, prosím ťa, sľúbil si mi predsa, že sa ho nedotkneš. Juan, dohodli sme sa, pokoji. pusti ho, Juan. Juan! A ja som vás chcel spoznať. Chcel som, aby mi vás predstavila. Škoda, že okolnosti nie sú priaznivejšie.
Pre vás ani nebudú, pretože robíte všetko potajomky. Zneužívate mladé dievčatá, ako je moja sestra. Nie som taký človek. Ani ju nezneužívam. Úprimne ju milujem. A ponesiem zodpovednosť za svoje skutky. Skúste to povedať konkrétnejšie. Mám v pláne spojiť naše životy. Nie preto, že musím. Pretože ju úprimne milujem. Chcete si ju vziať? Môj život, moja budúcnosť. Všetko, čo mám a čím som, patrí Líbii. Som rozhodnutý oženiť sa s ňou. Juan, prestaň. Dosť. Dnes skončíte v nemocnici. Juan, prestaň. Lebo vás zmlátim. Neverím vám ani slovo, rozumiete? Ani slovo vám neverím. Juan, prestaň, pohodli sme sa. Juan, prestaň, počuješ? Neverím takým, ako ste vy. Neverím vám, starý sviniaru chce len zneužiť. Si istá, že toho seňora miluješ? Pripadá mi pre teba pristarý. Mne na jeho veku nezáleží. Dôležité je, že ho ľúbim a že ho potrebujem. Sľúbil mi, že si ma vezme. Verte mi, prosím. Som si istá, že svoje slovo splní. Nie mi jedno, či ho splní. Budeš sa s ním musieť rozísť a my odtiaľto vypadneme. A to je zas čo, Koľko námahy nás stálo usadiť sa tu? Zbláznil si sa? Odvtedy, čo sme sa tu usadili, máme len samé problémy. Len problémy. Nemôžeme dovoliť, aby sa táto nešťastnica vydala za starého chrena, ktorý sa k nej vôbec nehodí. Takže jediné riešenie je vziať nohy na plecia. Nesúhlasím. To nie je riešenie. Neverím, že Líbia je do toho muža naozaj zamilovaná. No tak. Hovor, povedz pravdu. Priznaj sa, že na tom starcovi ťa priťahujú iba peniaze, pretože okrem peňazí na ňom nie je nič zaujímavé. Čo si myslíš? Že som vypočítavá ako ty a zaujímajú ma len peniaze? Nie som. A keď sa nad tým zamyslím, tebe záleží na tom, aby som sa za ňou vydala preto, lebo je isté, že má peniaze. A veľa. Vážne? A koľko ich má, Hovor. To neviem. Ale podľa toho, čo mi povedal, usudzujem, že má veľa podnikov a veľmi veľký dom niekde mimo mesta. No jasné, určite je to jeden z tých starých pracháčov, ktorí vykoristujú chudákov. Takých, čo pre nich pracujú. Zaručene je taký ako ľudia, ktorí nás vyhnali z našej zeme. Nesmieš sa za ňou vydať. Juan! Počkaj, Juan. Počúvaj ma. Dá sa k tomu ešte niečo povedať? Dá. Je to niečo, čo by nás mohlo zachrániť. Mali by sme sa vážne porozprávať. Vieš, Juan, cítim, že pred nami práve stojí obrovská príležitosť, ktorá sa už nezopakuje. Obrovská príležitosť, človeče. Uvedomte si, chlapci, že brániť sobášu Líbie so seňorom Elisondom by bola veľká chyba. Čo mu môžeme vyčítať? No čo mu môžeme vyčítať? Veď má všetko. Je to zámožný človek. Vážia si ho. A navyše je do Líbie bláznivo zaľúbený. Ty so mnou nesúhlasíš, Franko? Je mi celkom jedno, že je milionár. Ak sa chce zaňho vydať a majú sa radi, nesmieme im brániť. Juan, rozmýšľaj. Len idiot nemení svoje názory. Keď sa rozhodnem, nikdy neustupujem. Povedal som, že odídeme a viac o tom nediskutujem. Ale to je šialenstvo, úplný nezmysel. Na čo sme toľko pracovali? Veď uvažuj, Juan. Mohli by sme napríklad rozšíriť obchod. Odsťahovať sa zo štvrte, kde žijeme. A to sa nám podarí iba s peniazmi seňora Elisonda. Si obyčajný odporný chamtivec. Nie som chamtivec, som praktický. Nič viac. Len praktický. No dobre, máš pravdu. Elisondo nie je žiaden mladík, ani princ na bielom koni, ktorého sme si vysnívali. Ale majú sa radi. Horšie by bolo, keby to bol nejaký úbožiak bez strechy nad hlavou. Ešte horší by bol dáky povaľač, alebo keby sa zaľúbila do ženatého muža. Don Bernardo, konečne ste tu, všetci vás očakávajú. Dnes som mal v kancelárii veľmi rušno, nemohol som prísť skôr. Oslava sa začala už dávno? Asi pred 2 hodinami. Dúfam, že sa zabávate dobre.
Už som si myslela, že neprídeš. Dnes nie je hociaká oslava. Mám totiž narodeniny. Nehnevaj sa, drahá. Prišiel som a to je podstatné. Všetko najlepšie. Priatelia, oslava môže pokračovať. Konečne prišiel aj pán domu. Môj milovaný manžel Bernardo Elizondo. Dobre. Poď sem. Aj ty sa máš dobre? Tak sa pekne zabavte. No. Podľa mňa ste šťastne ženatý, drahý svokor. Musíte uznať, máte perfektnú manželku. Pozrite sa na ňu. Dnes má 48 rokov, ale pôsobí o mnoho mladším dojmom. Mohla by byť jednou z vašich dcér. Je kultivovaná, inteligentná, nádherná, udržiavaná. Je najvýznamnejšou dámou z našej spoločnosti. Vy ste skrátka šťastný človek, môj drahý svokor. Máš pravdu, Fernando. Každý mi môže závidieť. Možno aj ja, keby som nebol ženatý s jednou z vašich dcér. Čo tu robíte vy dvaja takí vážni a vzdialení od ostatných hostí? Ako keby ste tajne konšpirovali. To nie, ale obdivovali sme vás, drahá svokra. Asi môj najlepší zať, Fernandito. A ty? Je ti niečo? Nie. Cítim sa dobre. Tak sa aspoň snaž usmievať. Hostia si budú myslieť, že nie je niečo v poriadku. Láska. Iba sa tu trápime. Hrdlačíme od svitu do mrku. Do konca nášho života nezažijeme iné než biedu. Boh nám neodpustí, že sme nevyužili príležitosť, ktorá sa nám núkala, Juan. Ak neprestaneš frflať, rozkopem ti zadok na Frankfurtce. Ty by si len každého mlátil. Prestaň, Juan. Radšej si to ešte raz premyslí. Zbytočná hrdosť môže našej sestre ublížiť. A to nehovorím o možnosti zmeniť náš osud. Takže už tu mám dvoch vypočítavcov. Chcete sa rýchlo dostať z biedy a obetovať pritom svoju sestru, čo? Poďte von, na ulici sa niečo deje. Čo sa tam deje? Vašu sestru otravuje doňa Hortensia a jej synovia. Bojíš sa, dievčatko? Keď sem včera kvôli tebe prišli tvoji bratia, boli sme tu len my dvaja starí. Ale dnes nás prišli ochrániť moji dvaja veľkí synovia. Pozrite, seňora. Nikomu som nič nespravila. Nechajte ma odísť. Čo? Zavoláš si gorily svojich bratov? Zavolaj ich, ak chceš. Nebojíme sa ich, aj keď sú nebezpeční. Priznajte pred všetkými, že vaši bratia sú zločinci a že vy ste nehanebnica, ktorá má mi peniaze od starcov. Čo keby ste sa ku mne správali slušne, seňor? Iba, že otec má pravdu. Všetci sme ťa videli nastupovať a vystupovať z auta starého chlapa. Len sa priznaj, že si pobehlica. Nechajte ma, prosím vás, pustite ma. Ak ťa obchytkávajú starci, môže sa ťa dotýkať aj mladík, ako som ja. Čo? Vary sa ti nepáči, že ťa hladkám, krásavica? Nie, pustite ma, prosím. Prišli! Čo je? Nie, prestaňte! Prestaňte! Prosím vás, prestaňte! Podľa mňa ste v každom ohľade šťastný človek, seňor Elizondo. Máte úžasnú ženu, skvelé rozkošné céry, krásny veľký dom a k tomu majetok, úctyhodný. Z toho majetku si užívate aj vy, otče. Moja manželka v pomoci farnosti nepozná mieru. Plní si iba povinnosti dobrej kresťanky. Za to ju predsa nemôžete kritizovať. Bernardo nekritizuje, otče. On iba žartuje.
Nie, hovorím vážne. Úprimne povedané, tvoje dary sa mi naozaj zdajú prehnané. Lenže ak ide o dar, ktorý má pomôcť chudobným, žiadna suma nemôže byť prehnaná. Don Bernardo. Dovolte mi otázku, otče. Naozaj sa tie peniaze dostávajú do rúk chudobných? Bernardo, preboha. Ako sa to opovažuješ spochybňovať? Prepáčte mi, prosím. Necítim sa dobre. Viete, mal som ťažký deň a neznesiteľne ma bolí hlava. Ospravedlňte ma. Bernardo? Prepáčte mi, otče. Bernardo? Bernardo? Bernardo, čo si ohluchol? Musel si uraziť otca Epifania. Povedal som mu len pravdu. Iba, že on nie je hocikto. Veď vieš, že je kňaz a náš rodinný priateľ. Ešte šťastie, že nie sú všetci farári na svete rovnakí. Ale tohoto z duše neznášam, tak ako ľudí, ktorí prišli na tvoju oslavu. Bernardo! Je to iba banda pokrytcov, ktorí sa sem dotrepali len z vypočítavosti. Bernardo! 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 No! Bernardo! Vieš, že neznášam, keď sa zatváraš. Bernardo, počúvaj ma. Mám z teba dojem, ako by si o nás nemal záujem. Veď už ani nebývaš doma. Vravíš mi, že máš veľa práce v kancelárii a keď ti volám, povedia mi, že tam nie si. Nikto o tebe nevie. Bernardo, povedz, kam chodíš? Čo robievaš, Bernardo? Chcem, aby si otvoril. Tak čo, si spokojná, čo si rozpútala? Tvoje pletky so starcom vyvolali škandál. Všetci susedia zo štvrte sa postavili proti nám. Už jej nenadávaj. Líbia je posledná, ktorá je na vine. Hádam som ja na vine? Odpovedz! Povedz, kto za to môže? Od dnešného dňa sa na nás všetci budú pozerať ako na bandu bitkárov a výtržníkov a na ňu... Na ňu ako na nejakú pobehlicu. Šľapku, ku ktorej si každý môže dovoľovať. Juan, prosím ťa, už prestaň. Prosím ťa, nemúč ma. Ešte stále si myslíš, že tu môžeme zostať dlhšie? Tak mi odpovedz. Ja hovorím nie. Vypadneme. A veľmi rýchlo, takže sa všetkého budeme musieť zbaviť. Celej pekárne. Všetkého, čo sme nadobudli. Počúvajte ma. Dobre ma počúvajte. Neopovážte sa. Neopovážte sa presviečať ma o opaku, lebo vás všetkých vyfackám tak, že sa nespoznáte. No tak. Preč? Mama? Čo sa stalo ockovi? Prečo odišiel? Neviem. Pravdepodobne je trochu čudný, ale neviem, čo sa stalo. Idem zistiť, čo sa deje. Nie, drahá, si tu so mnou, tak ostaň pri mne. Nemusíš za každým bežať za oteckom. Fernando má pravdu, dcérka. Teraz za ním nechoď. Mama, ale možno ma potrebuje. Poslúchni Gabrielu. Pamätaj si, miláčik, ona má vždy pravdu. Dovolil ti niekto odísť? Je neskoro a som unavená. Mám právo na odpočinok, nie?
Prečo nenasleduješ príklad svojich sestier? Dávajú najavo, že sú šťastné a že zabudli na všetko zlé z minulosti. Ty to nedokážeš. Nie, vieš, že nie. Pretože si pri mne a všetko mi stále pripomínaš. Všetko a po celý čas. Dobrý večer, señores. Dajte mi panáka. Stichnite. Kto ti povedal, že sa môžeš otca priviesť? Mal predsa zostať v dome. Je mi ľúto, doňa Gabriela, ale trval na tom. Neznášam, že ma držíš v ústraní ďaleko od ľudí. Hanbíš sa za to, že máš invalidného otca? Začni si na to rýchlo zvykať, pretože starca ako ja tak ľahko neschováš. Počuješ? Neschováš. Ha? Prečo nehrá hudba? Do toho hrajte, ja mám hudbu rád. Ľutujem, otec, ale oslava sa končí. Ty musíš odísť. Ja mám odísť? Figu! Veľkú drevenú figu! Odtiaľ to ma nikto nedostane! Posluchnite, dceru, je tu dosť chladno, môže vám to ublížiť, Don Martin. Vari som nejaká padavka? Jediné údy, ktoré mi nefungujú, sú moje prekliaté nohy. Keby sa spamätali, bol by som lepší ako vy všetci dokopy. Bochob, otec, je to pre tvoje dobro. Moje dobro? Povedz radšej, že ma chceš odpratať nabok, aby ma nevidela tvoja vzácna spoločnosť. Lenže máš smolu. Pretože kým budem nažive, budem tu vykrikovať, čo chcem, aj keď si z toho otrávená. Čo je s mojím pitím? Zakazujem vám nalievať mu. A ja vám to prikazujem, pretože som v tomto dome najstarší. A mám aj právo zúčastniť sa na tejto úžasnej oslave. Eva! Ešte nie som mŕtvy, drahá dcérenka. Ešte nie som mŕtvy. Martin Acevedo je zdravý ako rybička. A bude tu tárať, až kým nezdochneš od zlosti ty. Ale aj ostatní členovia tejto skazenej rodiny. Tak hrajte, chlapci. A naplno. Otec, okamžite. Nechaj ho. Odíďte odtiaľto, vy zločinci! Zmiznite domov! Nechceme tu mať žiadnych vodrovcov ani tulákov! Vráťte sa tam, odkiaľ vás vyhodí! Juan, neurob nejakú hlúposť. Nevšímaj si ich, možno odídu. Nadávajú nám do zločincov, tak nech majú dôvod. Nás nebude nikto odnikiaľ vyháňať. Odstúpni! Nemôžeš na nich predsa strieľať, budeme naozaj ako zločinci. Nedovolím hocikomu, aby hádzal do domu kamene. Vypadni! Daj mi pušku, postaram sa, aby zmizli. Ty von nechod, neovládneš sa. Ešte spravíš nejakú hlúposť. Daj mi pušku, Juan! Čo je? Máte taký problém? Zmiznite, lebo vám vystrelí mozgy. Čo ste hluchí? Ak to takto pôjde ďalej, skončíme zle. Mohli by sme skončiť veľmi dobre, ale ty si tvrdohlavý ako osol. Veď sa spamätaj, Juan. Pochop, že ak sa Líbia vydá za toho starého milionára, budeme sa im všetkým môcť vysmiať do tváre. Budeme mať toľko peňazí, že sa všetci zbláznia. Čo je zas? Viac už predo mnou takto netreb. Lebo sa fakt neovládnem. Budeš mlčať. Počul si? Budeš ticho. Budem ticho. Ale peňazí toho starého pracháča sa nevzdám. Nie, Juan. To teda nie. Odo mňa ti nič nehrozí, dievčatko. Počuješ? Môžeš mi dôverovať. Ľúbim ťa, Líbia. Vieš, že ťa ľúbim. Nadovšetko na svete. Líbia. Líbia.
Bernardo, okamžite vstaň. Čo je s tebou? Pred chvíľou si hovoril zo sna. Čo? Naozaj som hovoril? Áno, nie som hluchá. Zreteľne si vyslovoval meno nejakej ženy. O kom si to hovoril? Povedz, kto je tá žena. Bernardo, povedz, kto je tá žena. Teraz si spokojná. Na čo to bolo dobré? Som z teba zúfala, Bernardo. Si odporný na oslave mojich narodenín. Si hrubý aj k mojim hosťom. A potom v noci vykrikuješ meno nejakej ženy. Ani v spánku ma neprestaneš otravovať. To môžem povedať ja. Nenecháš ma na pokoji, ani keď spím. Zobudíš ma, aby si sa so mnou hádala. Ktorú ženu som spomenul? Povedz, ktorú? To je iba tvoja chorá fantázia. Nechápeš, že mám veľa práce a potrebujem si oddychnúť. Tvoje správanie je bezohľadné a absurdné. Ak si taký vyčerpaný, prečo neodcestujeme? Už dlho ťa o to žiadam. Moje céry a ja chceme ísť na dovolenku. A ja? A čo ja? Na mňa kašlete. Nikdy nespravíš, čo by som chcel ja. Obviňuješ ma, že zanedbávam teba i rodinu, ale povedz mi, kedy si sa správala ako manželka. Povedz. Kedy sme sa my dvaja naposledy milovali, Gabriela? Ani si nepamätám, aké to je. Sú na svete vážnejšie povinnosti ako nechutný sex. Povedz mi, milovať ma tiež považuješ za povinnosť? Nie, Bernardo, nechcem, pusti ma! Povedz mi, prečo nechceš, Gabriela? Naše dievčatá sú už dospelé. Chceš tým naznačiť, že sme už starí? Na tieto vulgárnosti áno. Ty naozaj považuješ sex za vulgárnosť? Ak má byť len pre radosť alebo z neresti, je neprípustný. Mali sme sex, aby sme mali deti. A viac ich už mať nechceme. Čo robíš? Kam ideš? Idem niekam spať. Hoci kam inám v tomto dome, moja milá Gabriela. Len nie v tejto izbe. Rozumieš však? Nevystavím ťa pokušeniu. Nechcem mať výčitky svedomia, keby si sa kvôli mne musela premáhať. Bernardo! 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 Nechýba ani dnes večer, Emília. Prišiel neskoro, ale prišiel, pretože sa na mňa nemôže vynadívať a hľadel na mňa ako vždy veľkými detskými očami, ktoré túžia po láske.
Myslím, že je to tak jemnou posadnutý. Veľmi sa mu páči. Veľmi, Emília. Ale aj vám sa páči, to neotajíte. Nepopieram. Naozaj ma zaujal. Zaujal ma. Je taký mladý a taký pekný. Ale lásky sa bojím, Emília. Lebo viem, že city nás zradia a ubližujú. Nie je dobre zaľúbiť sa. Je to najhoršie, čo sa môže stať ľuďom ako ja. Oskar. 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 Čo sa deje? Čo je? Čo? Kde je Franko? Nie je vo svojej posteli. Čo ja viem, asi išiel von. Veď ho pozná, žije v noci ako sova. Budem mu musieť zatrhnúť tie nočné vychádzky. Už nemám nervy na to jeho ponocovanie. A zvlášť teraz nie, keď máme naokolo toľko nepriateľov. Tak dobrú noc. Uvidíme sa zajtra. Ďakujem. Dobrú noc. Aj vám dobrú noc. Rosarito, si nádherná. Dnes večer ma vzrušuješ ako ešte nikdy. Poď si so mnou trošku užiť do môjho staromládeneckého bytíka. Myslím, že ti nebudem môcť vyhovieť, Agapito. Mala som náročný večer. Samé problémy a bitky. Samé problémy a bitky. Toto ťa preberie? Moja zbožňovaná bábika? Agapito, ty si vždy taký úžasný. A to zďaleka nie je všetko, moja prekrásna láska. V našom hniezdočku ťa čaká šperk. Počkajme. Nechajme. Čo sa deje? Niečo si zabudla? Je mi ľúto. Naozaj sa dnes necítim dobre. Chcela by som ísť domov. Dobre, počkajme. Pôjdem sama. Takto sama v noci, dievčatko? Zajtra sa uvidíme, dnes nie. Počkaj. Kto má tým mladým rozumieť? Odvez ma domov, Chajme. Dnes sa bude musieť uspokojiť tým strašidlom, čo ma tam čaká. Hej, chlapče. Ako sa voláš? Franko Reyes, k vašim službám. Si zvláštny chlapec, Franko. Vám sa nevyrovnám. A keď vás tu vidím stáť predo mnou, pripadá mi to ako sen. Pôjdeme? Ale kam? Ďaleko. Kamkoľvek, kde budeme môcť spolu zabudnúť na svet, v ktorom žijeme. Ver mi, Líbia, ani Franko, ani ja nie sme proti tvojmu vzťahu so seniorom Elisondom. Práve naopak. Jasné, že súhlasíme. Vaše manželstvo by mohlo istým spôsobom vyriešiť aj naše finančné problémy. Teba zaujímajú len peniaze. Jasné, že hej. Musím hospodáriť s tým málom, čo máme. Juan môže pracovať, koľko len chce, ale financiám nerozumie. Nehovoriac o Frankovi. Ten nerozmýšľa hlavou, ale celkom iným orgánom. Ja sa takto na život nepozerám.
Líbia, niečo ti musím vysvetliť. Každý človek bojuje za svoje vlastné záujmy. Ty si brániš svoju lásku, ja zas musím brániť naše peniaze. Myslíš, že som spokojný so životom, aký tu žijeme? Viem, že musíme napredovať, vyvíjať sa, hľadať spôsoby, ako sa dostať z tejto svínskej štvrte. Rozumieš, Líbia? Keby sa nám tak podarilo presvedčiť Juana, aby akceptoval tvoj sobáš. Len musíme vymyslieť ako. Nie, Oskar, preboha nie. Nebudem na Juana vymýšľať žiadne klamstvá. Až príliš ho rešpektujem. To ale svedčí o tom, že seňora Elisonda neľúbiš. Aby si vedel, veľmi ho ľúbim. Ale neviem klamať. Som veľmi zaľúbená, nedokážem Juanovi ublížiť a už vôbec nie teraz, keď sa cítim byť zodpovedná za všetko zlé, čo sa okolo nás stalo. Líbia, preboha. Tulák Franko sa ešte nevrátil? Nie, ešte nie. Tak nie? Musíme ho ísť hľadať. Ale na čo, človeče? Pretože doteraz ešte nikdy nestrávil noc mimo domu a tí darebáci z trhu ho mohli aj zabiť. Ale Juan, preboha, to nesmieš hovoriť. Dobre ma počúvajte. Synovia Done Hortensie sú veľmi nebezpeční. To by si nedovolili. Nemyslí hneď na najhoršie, Juan. Keďže nášho brata veľmi dobre poznáme, určite je v tejto chvíli mŕtvy. Čože? Áno. Ale od šťastia v náručí krásnej ženy. Páčilo sa ti, čo sme prežili? Toto bolo tvoje najlepšie vystúpenie a toto bola najlepšia scéna. Áno. Ako? Vystihol si to presne. Bolo to len vystúpenie, ale už sa skončilo. Urobil som niečo zlé? Hej! Nechaj ma! Vravím, že je koniec. Skús ma pochopiť, chlapček. Pochop ma. Chcela by som sa s tebou stratiť a poslať do čerta tie bezcenné noci. Žila by som... Zmenila by som život. Franko, pomiloval si ma. Dostal si, čo si chcel. Čo viac čakáš? Nič také krásne som nezažil. A nechcem, aby sa to skončilo skôr, ako sa to začalo. Áno? Prečo kazíš to čaro? Radšej za mnou už nikdy nechoď. Priveľa by si riskoval. Podstúpim každé riziko. Sen sa už skončil. Teraz pôjdeme domov. Každý svojou cestou. A nesnaž sa ma sledovať. Radšej to neskúšaj. Rosaria. Rosaria! Rosaria! Tak to teda nie. Toto viac urobiť nesmieš. Veľmi dobre vieš, koľko máme problémov. Ako je možné, že zmizneš z domu na celú noc? Už som chcel ísť na políciu, aby ťa začali hľadať. Nie som malý chlapec, aby si mi sliedil za petami. Som v poriadku. Nič sa mi nestalo. A čo keby sa bolo stalo? Tí na nič hodníci z obchodu nevynechajú príležitosť niekomu ublížiť. Ak si už s hrešením skončil, idem si ľahnúť, lebo si potrebujem pospať. Vraj pospať. Si bezočivý ako opica. Žiadne spanie. Začni všetko baliť, pretože dnes odtiaľto padáme. On by si chcel pospať. Nebude žiadne spanie. Spať si mal v noci. Drzí ako opica. Nepôjdeš ani spať, ani baliť. Dáš si poriadnu sprchu, krásne sa vyobliekaš, aby si na schôdzke s Doňou Eduvinou vyzeral dobre. Akou Eduvinou? So starou prachatou babou, ktorá je z teba hotová. Dnes s ňou obeduješ v istej elegantnej reštaurácii. Zabudni, nemám rád schôdzky ani elegantné reštaurácie. Pozri, Franko. Tá baba má fúru peňazí a ty to využiješ. Vyberal som ti ju nesmierne uvážlivo. Nie, len mi spôsobuješ problémy. Naposledy ma nachytal manžel a skoro ma zabil Oskar. Lenže tento raz nemôžu byť problémy. Je to vdova, ktorá chce iba lásku a útechu. Naozaj? Ale prečo by som tam mal ísť ja? Choď ty máš tiež predpoklady. Spravil by som to bez váhania, ale bohužiaľ, ja sa ženám nepáčim tak, ako ty vieš. Ty máš u nich väčšie šťastie. Počuj, Franko, daj si povedať. Musíš využiť svoju peknú tváričku. Ty ma normálne využívaš. Predávaš ma, ako by som bol nejaká prostitútka. Zabudni na to. Hej? Nemám rád schôdzky s vdovami ani elegantné reštaurácie, Oskar. No jasné. Ty fakt chodíš iba do treťotriednych kabaretov. Počuj, prezradíš mi, kde v pekle si bol? Pozri sa na čižmy. Máš ich celé od blata. Strávil si noc v stajni, alebo kde? Nie.
Strávil som noc vonku so ženou, ktorá sa mi páči. S Rosario Montesovou. S Rosario Montesovou. Tá žena má ešte nižší úroveň, ako som si myslel. Váľali ste sa niekde v húštine, alebo kde? Nikde sme sa neváľali. Ona nie je žiadna pobehlica, Oskar. Vážne nie? Nie. A čo iné je, keď sa váľa po poli s hlúpym chlapcom, ako si ty? Zabudni na tú potvoru, počuješ? Dáš si poriadnu sprchu, oblečieš si to najlepšie, čo máš, pretože dnešná schôdzka je veľmi dôležitá. A keď sa umieš, urob si svoj skvelý účes. Mám si urobiť svoj účes? Jasné. Idiot. Ten príkaz ste mysleli vážne, Don Bernardo? Počuli ste ma. Nebudem spať s manželkou v jednej miestnosti. Prenesiete všetky moje veci do inej izby. A ak bude doňa Gabriela namietať? Nemá prečo namietať. A keby jej chcela, len jej pripomente, že počúvate moje príkazy. Spolieham sa na vás, Eva. Toto manželstvo sa skončilo už veľmi dávno. Život, ktorý mi zostáva, teraz patrí len tebe, Libia. Aj keď budú proti tvoji bratia a celý svet, budem ťa milovať. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.